jako jde vidění toho creepera se zvládl lehce, takže asi levý patří. Čekaj chvíľku. Takže čo ste lidi, tu je Minecraft, Marzia Let's Plays a dneska vám prinášame úžasnú epizódu, čo sa týka... Testujeme FPS-ka. Ja nahrávam, šurujem obrazovku s kamošom. Na Skype a proste keď sa poďme na Options, tak tu máme Render Distance, Normal Performance, tam je Max FPS a mal by to ísť trošku lepšie. Dáme... Particles, všetky fancy, smooth lighting. Vidíte tie FPS? Ty koky. 193 FPS. Ty vočem na to. Vidíš to? Nevidím. Ešte sa ti to asi neobrazilo. Už to vidíš? Vidím. Teraz trošku menší lak. Ale nič, čo by sa nedalo vyriešiť. Ty vole, to čo je? Kolik mám, když jsem na internetu? Koľko máš čoho? FPS. Ako cez Skype? No tak ja ťa vidím cez Skype, že máš asi tak... Čo ja viem? Povedzme 5 FPS cez Skype. Tak to vidím ja. Tak to video seka. Dobre, takže my sa odbožiť do témy, takže môžete si všimnúť, že skoro to má všetko 3D. Je to možno to 3D? Ja to neviem. Čo je to trošku menšie, jasné, normálka. Zase môžete si všimnúť 84 FPS, 86, 93, 69, 93 znova, 104, 110, 113, 114, 105. Takže môžete si všimnúť, že to je proste nádhera. Všetko to ide úplne v pomaly a ja to video tu ukončím a my sa uvidíme v ďalšom diele, my sa uvidíme v nejakom let's play, ktorý vyjde neviem kedy, takže čo ste.